Slovenský raj. Krajina, kde sa čas meria údermi vody o skaly a cestu vpred učujú len nekonečné rebríky v hlbokých tiesňavách. Je to svet machom obrastených kaskád, nespočet vodopádov a ticha. Miesto, kde sa v každej rokline skrýva nový príbeh a každý výhľad nad korunami stromov vám pripomenie, aký sme v náručí prírody malí. Milujem ďalkové pochody, no tu, v srdci slovenského raja, mi poriadna viacdňová magistrala vždy chýbala. Preto som sa rozhodol pre vlastnú výzvu. Naplánoval som trasu, ktorá spája to najlepšie z tohto národného parku do jedného celku a nazval som ju Prechod slovenského raja. Čaká nás 120 km čistého dobrodružstva, 4 dni v divočine, všetky ikonické rokliny a miesta, ktoré formovali moju lásku k turistike. Moje meno je Johnny a pozývam vás sledovať túto cestu až do úplného konca. Nazdar, nazdar. Dneska som sa vybral na ďalší trail a snažím sa tým trailom vyskúšať turistickú trasu, pri ktorej dokážete prejsť viac menej všetky hlavné destinácie slovenského raja. Takže pre dnešný deň môj plán je ísť na Tomášovský výhľad, odtiaľ prielom Hornádu na Podlesok a z Podleska prejsť Suchú Belu a ísť na Kláštorisko. Dobrý. Odbočil som do lesíka, idem po žltej trase smerom na Tomášovský výhľad. Tu je chata záchrannej služby. Zhruba po 15 minútach chôdze prídete do takého detského tábora, je to asi bývalý pionierský tábor. Tam sú tiež vystavené nejaké nové chatky. Že by toto tu už bol Tomášovský výhľad? Či ešte nie? Ešte to je trošku ďalej. Tu je už Tomášovský výhľad. Výhľad na okolité lesy a roklínu. Tam sú vysoké Tatry, ale ich nevidieť a prielom Hornádu bude v tejto roklíne. Takže teraz pôjdem po Tomášovským výhľadom. Pomaly schádzam pod Tomášovský výhľad, odkiaľ budem pokračovať po trase prielomu Hornádu. Cesta na Tomášovský výhľad na značke naraz cestníku písala, že je zhruba hodina chôdze, ale v skutočnosti som tam došiel zhruba za 30 minút. Takže keď chcete ísť na túru na Tomášovský výhľad, tak vám odporúčam si ešte doplniť k tomu nejakú inú trasu, lebo je to fakt veľmi krátka trasa. To klesanie z Tomášovského výhľadu je trochu strmé. Nakoľko som včera dosť veľa cvičil, tak ma trochu boli koleno, ale hádam to dnešný deň zvládne. Pod Tomášovským výhľadom príraz cestníku, všade tu okolo sú skály
Je to tu nádherné. A kde teraz idem? Na prielom Hornádu po modrej trase. Takže to je tu na. Keď pôjdete cez prielom Hornádu, tak je potrebné si palice poskladať a dať do batohu, lebo sú vám tu zbytočné. Nakoľko chodíte po stúpačkách a musíte sa držať reťazy. Predo mnou sa nachádza prvá lávka. Sa to volá mostík nad Užinou, ktorý bol zrejme prednedávnom maľovaný. Takto vyzerá roklina Hornádu. Tu už začína prvá pasáž so stupačkami. Je to taká krátšia pasáž. Skaly sú tu trochu kolské, tak je lepšie sa istiť reťazom. Neviem si predstaviť ísť tu počas dážďa. Tie skaly musia byť riadne šmykľavé a nebezpečné, aj tie stupáčky. Teraz momentálne sa nachádzam pri stupáčkach pri jaskyni. Nakoniec som sa celkom dobre vydrbkal. Po tom, čo som si chcel urobiť fotografiu, tak som na kamere chcel prepnúť naspäť na video a na miesto videa som nastavil slow motion, takže som natočil zopár videí, ktoré boli vlastne slow motion. Ale v skratke, od tej chvíli, čo som prešiel, bolo pár stupáčiek. Prešiel som okolo Letanovského mlynu a ďalej pokračujem po modrej trase a pokiaľ si dobre pamätám, tak ešte nejaké stupáčky budú, takže pohoda. Reťazová lávka nad Zelenou dolinou. Tu je taká náročnejšia pasáž. Ďalší most a tuším, že za mostom sa dá ísť už smerom aj na Kláštorisko. Dole podobno akurát splavujú Hornád. Tu sa nachádzam pod mostom a chodník pokračuje sem. Ale ma bolí koleno pri tých zostupoch. Dúfam, že nikto nepôjde v protismere. Takže už asi som zrejme blízko hrdla Hornádu. Ani som nespomenul, že túru som začínal okolo 9:30. Teraz je 12:57. Už kráčam 3 hodiny 9 minút. Prešiel som 9 kilometrov.
Tu je hrdlo Hornádu. Ďalej sa ide touto cestou smerom na Podlesok. Cesta pokračuje sem, ale ja sa trošku zastavím. Tu je taký výhľad na hrdlo Hornádu. Takže už som pri detskom tábore na Podlesku. Detského tábora a si tu kráčam po takej asfaltke a zhruba 10 minút predo mnou by mal byť Podlesok. Sú tu aj automaty na zmrzlinu a na napoje. Toto je dobrá myšlienka. Vchádzam do centra Podleska. Sú tu aj nejaké potraviny. A neviem, či sú otvorené. Tak toto je už pomaly záver videa, no môj dnešný plán ešte nekončí. V ďalšom videu uvidíte pokračovanie, v ktorom prejdem krásnu a ikonickú roklinu Suchá Bela a následne budem pokračovať na legendárne kláštorisko, kde završí môj prvý deň prechodu. V popise videa si môžete pozrieť odkaz na trasu, ktorú som dnes prešiel a rovnako tak načrtnem plán môjho 4-dňového prechodu Slovenského rája. Ďakujem, že ste so mnou ostali až do konca. Ak sa vám video páčilo, nezabudnite dať like a odber. Ja sa s vami už pomaly lúčim, tak čaute a vidíme sa pri ďalšom dobrodružstve.